Slovenská televízia Bratislava uvádza španielsky animovaný seriál Škaredé káčatko. Tendrá amigos y a todos ayudará. Se emocionará, se enamorará. El patito feo el mundo recorrerá. Feo, feo, dijeron al ver aquel pato tan extraño que acababa de aparecer. Feo, feo, dijeron al ver aquel pato tan extraño que acababa de aparecer. Milionár Tok. Tak, priatelia, môžeme sa vydať za ďalším dobrodružstvom? Samozrejme, Mitriani, veď preto sme tu. Tak už začni. Bude mať Fero v tomto príbehu veľa problémov. Problémy? Prečo by mal mať problémy? Ty vždy myslíš na to najhoršie, Caruso. Veď sa naozaj stále dostáva do mnohých ťažkých situácií. To je pravda. Je škaredý a chudobný. Mohol by niečo vyhrať, aby si trochu pomohol. Áno, áno, dobrý nápad. Naozaj si myslíte, že keby vyhral a získal by nejaké peniaze, vyriešili by sa tým jeho problémy? Nie, nemyslím si, že by peniaze dokázali všetko vyriešiť. To je úplná pravda. Dnešný príbeh je práve o tom, ako dokážu peniaze od základu zmeniť osobnosť toho, kto ich zrazu získal. Všetko sa to začalo jedného pokojného dňa, keď sa všetky zvieratá na farme starali o svoje vlastné záležitosti. Zajace prali a káčatka hrali guľky. Tik a Tok, dvaja psi, na všetko dohliadali. Nič nenasvedčovalo tomu, že by sa niečo malo stať. Ahoj! Ahoj, Fero, pekný deň však! To teda rozhodne, deň je pekný. Ako to myslíš? Ako, je pekný deň. Nepočul si, čo som povedal? Ale ja som to povedal prvý. A čo na tom záleží, kto to povedal prvý? No nie. Opakuješ to po mne ako papagaj! Čo je? Ty by si ma chcel uraziť, nie? Prestaňte sa tak nerozumne hádať! Ty si ma urazil, tak som ti to vrátil. Ahoj, Fero. Tí dvaja sú už zase v sebe. Si veľmi bledý, kamarát. Trochu farby ti pomôže, tu máš. Zelená, tu mám rád. Mohli by ste s tým už prestať? Ešte si ublížite. Neboj sa, pozri, aký je tvrdohlavý. Pozrime sa, aký si ty tvrdohlavý. Pomoc! Zdvihni to. Ďakujem. Dobrá rana. Joj, tak ma hlava ešte nebolela. Ako sa vám darí s tým sudom, šéfko? Dobre, že ideš, poď sem rýchlo. Čo je, šéfe, ste akýsi pokrčený? Netrpíte depresiami? Prestaň tárať nezmysly a vezmi ma domov. Tí dvaja sa sústavne bijú, ale sú to najlepší strážni psi. Tento raz ma ale poriadne vystrašil. No ale veď sa nič nestalo, poď sa s nami hrať. No, tak to by sme mali. No, a môžeme sa vrátiť k tomu, čo sme robili predtým. Kto je na rade? No, myslím, že ja som predtým končil. Takže... Nestoj tam ako solný sklba, rob niečo. Musím porozmýšľať. Myslím, že takto budete o chvíľu v poriadku, šéfe. Vyzerá to, že som to trochu prehnal.
hrozné, letecká doprava je čoraz nebezpečnejšia. A čo robil v tomto čase Fero, Mitriany? Bol na ceste do lesa, kde sa chcel hrať so svojimi priateľmi, keď zrazu... Hej, pozrite sa! Čo je to vták? Vyzeralo to, ako keby Horendus lietal. Tak šťastnú cestu, keď si sa rozhodol lietať. To neletí náhodou smerom k farme? To je pravda, ale neboj sa, sú tam Tik a Tok a tí sa o neho postarajú. Tik, kde si? Ne. A ďalší. Volal si ma Tok? Tak kde si? Tok! Čo je toto za vynález? A kde asi zmizol Tok? Ehe, je tu čokoládový zajko. Tá premávka vo vzduchu je už príliš hustá. Musia tam dať semafóry. Dobré ráno, Cepelín. Priniesol si dnešnú poštu? Áno, tu je. A mám list aj pre teba. Vážne? Pre mňa? A kto mi píše? Jeden právnik zo severnej farmy. Zrejme nejaké právne záležitosti. Musím už ísť. Majte sa. Ahoj, Cepelín. Čo do mňa môže chcieť nejaký právnik? Čože? Právnik? To by mohlo byť zaujímavé. Hurá! Sláva! To je šťastie! To je šťastie! Preboha, čo sa tu robí? Čo je to tu za rozruch? Som milionár, som bohatý ako Rockefeller, váľam sa v peniazoch! Áno, ako to? Zomrela moja teta Henrieta a určila ma za univerzálneho dediča. Budem mať viac miliónov, ako má dikobraz osňou. Teta Henrieta bola zazobaná a topila sa v peniazoch. To je skvelé, budeme si môcť dovoliť opraviť doma, nakúpiť si nový zabezpečovací systém. Čo? Vary si nemyslíš, že tu zostanem a budem pracovať ako strážca? Prečo nie? Toto je náš domov, kam by si išiel? Hej, Tok, počúvaš ma? Odchádzam! Kam ideš? Ja tomu nerozumiem. Budem žiť v prostredí, ktoré sa lepšie hodí k môjmu spoločenskému postaveniu. Počkaj, Tok, neopúšťaj ma! Čo budem robiť teraz sám bez Toka? Ale, toto je výborná príležitosť pre mňa. Čo mal Horendus na mysli, keď spomínal príležitosť? O chvíľu sa to dozvieš. Medzi tým... Ahoj, kam ideš? Kam si sa vybral s tým kufrom? Vydal si sa na cestu? Nie, odchádzam z farmy. Áno, a prečo? Pobil si sa s Tikom? Nie, ale farma nie je vhodným miestom pre niekoho dôležitého, ako som ja. Dôležitého? Ale veď ty si vždy bol strážnym psom. Nemáte úroveň. Ten má ale zvláštnu náladu. Chápeš, o čo tu ide? Nie, ale muselo sa tu niečo stať. Ale Mitriany, ja ešte stále nechápem, čo to povedal Horendus. Dobre, už ti to poviem. Horendus si išiel zaplávať k jazeru a tam... Šéf nemá rád ryby, ale keďže si odišiel zalietať, pokúsim sa zatiaľ nejakú chytiť a upiec ju v peci. Ha, zabrala. No tak len poď pekne von, pozrieme sa na teba, no teda to musí byť poriadny kusisko. Tak ja som sa radšej vrátil, Slíky. Nepovedal som, že to bude poriadne veľká ryba? Poďme, rýchlo ma vyťahni z vody. Hneď to bude, šéfe, hneď to bude. Skúmali ste dno jazera? Nie, práve som špehoval farmu. A čo tu robíš ty? No napadlo mi, že keď sa nevieme dostať k mesu, mohli by sme si dať rybičku. Akú rybičku? Ideme na farmu a chytíme si nejaké naozajstné meso. Ale šéfe, zabudli ste, čo s nami naposledy urobili tí strážni psi, alebo nie? Nezabudol, ale teraz je iná situácia. Jeden z nich odišiel a s tým druhým si ľahko poradíme. Ach nie, už je to tu zase. Poďme najprv domov, musíme sa dôkladne pripraviť. Chlapci už sú preč. A kam išiel Tok, Mitriany? Išiel navštíviť pána Havrana. Aká malá banka, neviem, či je pre mňa dosť dobrá. Dobrý deň, pane, prišli ste vložiť nejaké peniaze? Nie, pretože ich ešte nemám. Nuž, ak nemáte peniaze, tak čo tu chcete? Otvorte! Povedal som, že peniaze zatiaľ nemám, ale čo skoro ich budem mať. Len čo premením na hotovosť svoje dedičstvo. Takže sa jedná o dedičstvo, čo? Môžete to dokázať? Samozrejme, prečítajte si to. Tak to bola teta. Koľko peňazí mala tá teta?
Prečo ste to nepovedali hneď, drahý pane? Sme tu, aby sme vám slúžili. Nechcete náhodou pôžičku? Nie, potrebujem dom, lebo... Ale nie taký obyčajný dom. Samozrejme, vážený zákazník, môžem vám uvoľniť aj svoj dom. Váš dom? Je to skromný malý palác, ale za malé nájomné môže byť váš. Poďte, ukážem vám cestu. Prosím, dovolte mi, odnesiem vám batožinu. No dobré, ak tu nie je nič iné, bude mi to stačiť. Medzitým Fero a Miko boli ešte v lese, ale potom... Stále myslím na Toka. Áno, bol naozaj trochu čudný. Och, nie, už zase sem idú tí dvaja babráci. Práve som videl Tyka a je akýsi zvláštny. Naozaj, tak poďme za ním. A čo trápilo Tyka, Mitriani? Hneď to uvidíte, len vydržte. Aj, je to smutné, som taký opustený. Ahoj, Tyk, čo sa stalo, čo tu robíš a prečo sa tváriš tak kyslo? Tok ma opustil, pretože sa z neho stal milionár a nechce mať nič spoločné s chudobným, ako som ja. Aha, už chápem, prečo bol taký čudný. Čo len budem robiť bez môjho Toka? Ale no tak, musíš sa na to povzniesť, si tu sám a preto ťa potrebujeme viac ako doteraz. Čo ja tu sám ustrážim? Tank, blíži sa sem tank! Povedali tank? Áno, to je čudné. Asi vypukla vojna. Tink, útočia na nás, rob niečo! A čo? Tyk, si náš strážny pes. Kde asi je môj kamarát? Pôjde to ako po masle, Sliky. Teraz nám už ani jedno kurča neutečie. Kidi! Vôbec nereagoval. Takže všetko zostalo na nás. Funguje to? Môžem to vyskúšať, šéfe? Pust ten volán! Ja chcem šoférovať, ja chcem šoférovať! Čo vedám, čo je? Myslíš, že to bude fungovať? Mier presne na delo. Dobre, zásah! Výborne, ten tank ste zničili, som na teba veľmi pyšný, synak. Dobrá práca. Veru, a ja som hrdá. Ale kde sa podeli naši strážni psi? Tok odišiel preč a Tyk sedí tam. Vyzerá to, že s Tykom budeme mať vážny problém. Je v hlbokej depresii, chudák. Váš plán zrejme zlyhal. Ja viem, nemusíš mi to hovoriť. Videli ste to, ten pes nereagoval. Daj mi pokoj, všetko ma bolí. Pošúchal nás liečivými rastlinami a boli sa stratí. No prosím. Aha, to prhli, veď to je žihľava. Žihľava? To je čudné, skontrolujem to. Ale ste pravdu. Priatelia moji, situácia je vážna. Tyk neurobil nič, aby nás ochránil pred lasicami. Chápem, že sú to pre neho veľmi ťažké chvíle. Ale je to náš strážny pes. Očakáva sa od neho, že nás bude brániť. Mne sa v konečnom dôsledku nič nestalo. Ja by som mu dal ešte jednu šancu. Ešte jednu? To teda nie. Čo to zasa varíš, Slikra? Zeleninovú polievku, výbornú! Nechaj tú polievku tak, musíme ísť na farmu. Zase? Veď len teraz sme sa vrátili. Ale tento raz mám plán, ktorý jednoducho nemôže zlyhať. A čo urobím s tou polievkou? Chceš vedieť, čo máš urobiť s tou odpornou šprndou? No! Tak to je tá korytnačia polievka. Šéf má dnes vydarený deň. Ja si myslím, že musíme urobiť zásadné rozhodnutie ohľadne Tyka. Momentálne to nie je náš strážny pes. Možno je to len prechodný stav. Tu je ten náš pes. Možno áno, možno nie. Ale práve teraz nemáme nejakú ochranu pred lasicami. Má len depresiu, pretože odišiel Tok. Nie je to nič vážne. Ale to je vážne. Nemôžeme predsa živiť takého nemožného strážneho psa. Medzitým Fero, veľmi rozrušený tým, čo práve videl a počul, išiel o všetkom porozmýšľať k jazeru. A tam? Musím Tykovi nejako pomôcť.
odkaz. Tak teda Tyka uniesli. Musím to povedať Ferovi. Fero! Ahoj, Niko. Predpokladám, že si už o tom počul. Samozrejme, musíme Tyka okamžite nájsť. Prečo? Vyhodili ho z farmy? Či ho vyhodili? Nie, uniesli ho. O, nie! Nechali odkaz, v ktorom žiadajú výkupné. Chcú klobásy. Dosť zvláštne výkupné, nezdá sa ti? Na tom nezáleží, chudáčik, Tyk. Tok by ho určite dokázal nájsť. A tak sa Fero a Niko vybrali hľadať Toka. Tyka medzi tým únoscovia zamkli v príbytku lasíc. Som hladný. Viac. Nepreháňaj. Pridaj, ak nechceš, aby som sa nahneval. Za pol hodiny dokázal zjesť všetky naše zásoby. Ako je to možné, že si stále taký hladný, ha? To preto, že som v depresii. A keď mám depresiu, som veľmi hladný. A keď sa nenajem, mením sa na násobníka. Tak uvar niečo, ale rýchlo, rýchlo. Povedz mu, aby sa poponáhla, lebo inak neručím za to, čo sa môže stať. To teda nebol najlepší nápad, uniezol. Však ty nás zrujnuje. Medzitým Fero a Niko všade hľadali Toka. Ale nech robili, čo robili, nemohli ho nájsť. To nechápem, kam ten Tok zmizol? Nepočuješ nič? To je zvuk motora. Áno. Dávaj pozor, keď tu chceš jazdiť. Ej, do pekla. To bola rana, Fittipaldi. Veru, to turbo nefunguje tak, ako by som potreboval. Ale čo vy? Čo tu robíte o tomto čase? Hľadám Toka. Nevidel si ho náhodou v poslednom čase? Áno, stretol som ho, spomínam si. Kde to bolo, Fittipaldi? Čo? Išiel práve smerom k banke pána Havrana. Tak pán Havran? Ten nám povie, kde je. A prečo hľadáte práve Toka? Pretože Tyka uniesli a šlo nám na um, že by mohol... Že by mohol Tok nájsť nejaké stopy. No, prosím, a turbo je opravené. Pozrime sa, či funguje. Je zatvorené. Haló, pán Havran, ste v banke? To sa uvidí. Chcete si uložiť nejaké peniaze? Nie, samozrejme, že nie. My peniaze nemáme. No, ak nemáte peniaze, je zatvorené. Zboha! Hej, my chceme len zistiť, kde je náš starý priateľ Tok. Naposledy ho videli, ako smeruje k vašej banke. Pán Tok je veľmi vážený zákazník tejto banky. Počul si to, Niko? Určite už premenil dedičstvo na hotovosť. Ešte nič nepremenil, ale len čo to urobí, uloží to v banke. Dobre, ale kde by sme ho teraz našli? Pochopte, ako milionár nemohol zostať žiť na farme ako žobrák. A tak mi bolo veľkým potešením prenajať mu svoj dom. Teda pochopiteľne za neveľké nájomné, veď napokon musím chrániť aj svoje vlastné záujmy. A tak Niko a Fero išli určite do domu pána Havrana, aby navštívili Toka. Bolo to tak, Mitriani? Čo si želáte? To, kto sme my, tvoji priatelia. Prišli sme sa s tebou trošku porozprávať. Vchod pre služobníctvo je vzadu za domom, ale obávam sa, že komorník má dnes voľno. Týka sa to, Týka. Potrebuje tvoju pomoc. Venoval som istú sumu spoločnosti na ochranu zvierat. On nechce peniaze, on potrebuje teba. Odkedy si odišiel, trpí strašnými depresiami a teraz ho niekto uniesol. Prosím, pomôž ho nájsť. A prečo ja? Ako to myslíš? Je to tvoj najlepší priateľ. Bol to môj priateľ, ale teraz patríme do rôznych spoločenských tried. Poďme, Niko, je to strata času. Pre teba sú peniaze dôležitejšie ako priateľstvo. Pravda, že sú. Ale len čo Tok osamel, začal uvažovať. A potom... Priatelia, kto potrebuje priateľov, keď má toľko peňazí? Ani sme až tak dobre nevychádzali. Kto to otravuje? To som ja, vážený zákazník. A kto je toto? Právnik, ktorý vám odovzdá vaše dedičstvo. Zdravím. Dovolil som si ho sprevádzať, aby som mohol uložiť peniaze len čo vám ich odovzdá. Veľmi dobre, tak teda začníme. Koľko miliónov mi zanechala teta? Čo sa týka miliónov, viete, vaša teta v posledných rokoch svojho života vášnivo hrala bingo a takmer vždy prehrávala. Nehovorte mi, že všetky peniaze prehrala v bingu. Nie, všetky nie. Niečo z dedičstva ešte zostalo. Koľko? Správne, koľko?
Toto, dúfam, že si to užijete. Je to vaše, s Bohom. Čo? To som si sem pustil chudáka, ktorý nemá väčšiu cenu ako jeden cent? A navyše som mu dovolil žiť vo vlastnom dome? Ako mi zaplatíte nájomné? A veď sa dohodneme, sme preča priatelia, nie? Priatelia, veď ste na mizine, stráťte sa vy z očí! To je ale zlostný tvor. Smete si, vezmite zo sebou. Ty si bol môj najlepší priateľ. Koľko zábavy sme si užili, keď sme boli spolu. Dohliadali sme na farmu, alebo sme išli spoločne na prechádzku. A vždy si bol pripravený mi pomôcť. Vydrž, Tyk, už ťa idem zachrániť. Nemôžem uveriť, že sa Tok tak zmenil. Veru, niektorým sa to stáva, keď sa dostanú k hromade peňazí. Ale ako nájdeme Tyka? Pozri sa. O, veď to je Tok. Pozrime sa. Kto by tak asi mohol uniesť Tyka? Cítim tu Tyka. Poďte za mnou. Poďme, Niko. To je Slikyho a Horendusova jaskyňa. To mi mohlo napadnúť, že v tom majú prsty. Uhnite mi sesty. S týmto si dokážem poradiť sám. Máš nejaký plán, ako sa dostať do domu? Áno, mám perfektný plán. Už idem, Tyk. Je to taký jednoduchý plán, že sa musí určite podariť. Som hladný, dajte mi viac jedla. Ale komora je prázdna, viac jedla už nemáme. Hlboko sa, niečo hádam nájdeme. Môj kamarát, vedel som, že prídeš. Kde sú tí únoscovia? Musím ich trochu spracovať. Tam sú. Nie, upokoj sa, bol to len žartík. Ale čo? Tak žarti! Upokoj sa! Ubohé lasice, až mi je ich ľúto. Veru, veď aj mne. Pozri sa, už idú. Rýchlo ste to vybavili. Skončili ste s lasicami a ešte stále sa hneváte? To je už za nami, Tyk, a ja sa vraciame na farmu. To rád počujem. Výborné. Prepáč, ale bol som ti to dlžný ešte od minula. Vidíš? Konečne Tok, akého sme vždy poznali. Tak, to bol dnešný príbeh. Čo si o ňom myslíte, deti? Veľmi pekný, Mitriany. A je to pravda, že peniaze menia ľudí? Samozrejme, ako som povedal. Tak, a ešte máme chvíľku času. Chcete počuť ďalší príbeh? Áno, Mitriany, to je výborný nápad. Rozprávaj. V poriadku, porozprávam vám ho, ale musíte trochu počkať, kým sa vráti Hrisko. Nie, začni bez neho. Ak tu nie je, je to jeho problém. A prečo vlastne odišiel? Kolovníci. Už idem. Nesiem vám pukance. Á, pukance. Mňam, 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 mňam. Pozor. Nuž, tak som vám nestihol povedať nič o nasledujúcom príbehu. Škoda, je veľmi napínavý. Dovidenia, priatelia. V slovenskom znení účinkovali Katarína Šulajová, Martin Zatovič, Ján Kroner, Marian Zednikovič, Ivo Gogál, Ján Tréger, Roman Matisko, Peter Marcin, Dušan Sabo, Karol Čálik, Igor Čilík, Miroslav Trnavský, Daniel Dangl, Helena Geregová, Táňa Radeva a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali preklad Vladimír Čikor, slovenské dialógy Eva Vicová, asistentka réžie Andrea Havlovičová, vedúci produkcie Eduard Filo, zvukový majster Vladimír Vitáloš, redaktorka Daniela Krausová, šéf-manažer Milan Očenáš. Réžia slovenského znenia Jozefína Šujanová. De bosque se encanta.